Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský. V tomto videu sa konečne pozrieme na altcoiny, na to, ako vyzerá stav altcoinov, ako vyzerá dominancia, ako vyzerá Ethereum voči Bitcoinu a čo by sme od tých altcoinov mohli v najbližších týždňoch a možno mesiacoch čakať. Toto video som chcel natočiť už dávnejšie, ale Bitcoin robil, čo robil, takže som sa venoval Bitcoinu. No a v tomto videu teda budeme hovoriť čisto o altcoinoch, v akom sú stave a či nás teda reálne možno čaká nejaká tá altcoinová sezóna, takže poďme na vec. Ešte predtým, ako prejdeme na tie grafy altcoinov, tak Be Positive dneska končí akcia, to znamená dneska končí vianočná akcia, zľava na vybrané produkty a takisto končí súťaž o jeden Litecoin, to znamená každý, kto si ešte dnes urobí nejakú objednávku nad 30 eur je v súťaži o jeden Litecoin, žrebovať to budem priamo tu na YouTube kanály. No a nedá mi ešte nespomenúť v tomto videu obrovský úspech, ktorý dokázal vlastne Dušky Matuška a jeho kolegovia, ktorí vlastne dali dokopy knihu Bitcoinové peniaze a vlastne distribuovali ju do škôl. Toto je v podstate téma, ktorá už je niekoľko týždňov, by som povedal až mesiacov stará, ale všimli si to aj vo svete, no všimol si to vlastne taký obrovský Twitterový účet, ako je Bitcoin Magazine, ktorý, ak sa teda nemýlim, tak má 1,7 milióna sledujúcich. A ja tu na on napísal, že Classroom in Slovakia learning the basics of Bitcoin. Takže toto je obrovský úspech. Ja som sa to Dušky opýtal, on to netušil, že vlastne nemali to nejako dohodnuté, čiže nevedel, že nejaká takáto fotka bude. No a vlastne toto bolo včera, no a toto bolo dnes, čiže nejaké pokračovanie. Takže ja si myslím, že obrovský úspech a naozaj skvelá robota Dušky Matuška, čo tu odviedol a odvádza, pretože konečne sme sa nejako vo svete ukázali aj v tom dobrom slova zmysle. No a to by bolo z toho úvodu všetko, no a poďme sa pozrieť na grafy. Ako prvým začnem grafom Ethereum Bitcoin, ktorý som chcel už hovoriť minulý týždeň alebo pred dvoma týždňami v tomto altcoinovom videu, ale nevydalo a dnes máme teda drasticky inú situáciu, pretože ja som chcel hovoriť, že naozaj tu nám môže prísť break, ale teraz už je úplne jedno, čo som chcel hovoriť, no poďme si teda povedať, že čo tu teda vidíme. Toto je denný graf Ethereum voči Bitcoinu. Na tento graf sa berie ako keby nejakým nositeľom tej altcoinovej sezóny. Hej, naozaj Ethereum je v podstate najväčší altcoin a v podstate keď začne rásť Ethereum alebo keď Ethereum ide do nejakého trháku, tak je to naozaj taký signál, že ten kapitál sa prelieva do altcoinov. Hej, proste najskôr sa začne do Ethereum a potom do ďalších. No a v podstate to Ethereum voči Bitcoinu je teda taký, by sa dalo povedať, aj nejaký graf tej altcoinovej sezóny, pretože ja keď sa pozriem na týždňový graf, tak vo svojej podstate veľmi silná altcoinová sezóna bola na začiatku roku 2017. Veľa ľudí si to asi nepamätá, ale naozaj apríl, marec, tam bol vtedy ten konsenzus 2017, to boli brutálne rasty, ktoré teda v lete skončili, tam sa tá dominancia vrátila. No a zoberte si tu na vlastne nejakého 4. decembra, keď už pomaly ten Bitcoin dosahoval ATH, vtedy sa definitívne otrhli aj coiny ako Ethereum, Litecoin, Neo, XRP a podobne. No a vlastne 17. decembra, keď už ten Bitcoin mal jednoducho ATHčko, tak vtedy najviac otrhnuté boli práve tieto coiny, ktoré mali to ATHčko až niekedy na konci januára. Hej. Alebo v podstate Ethereum malo ATHčko nejako 10. januára, ale ten pár napríklad Ethereum voči Bitcoinu sa otočil až tu. Čiže naozaj vo všeobecnosti môžeme povedať, že ak Ethereum voči Bitcoinu rastú, tak rastú vo všeobecnosti alty, hej, že tu máme naozaj nejakú altcoinovú sezónu. Tu nás sme mali naozaj dlhé predlhé dno, ktoré bolo veľmi krásne z hľadiska toho, že vybrali sme si to cez bear market, čiže cez ten bear market sa nedá očakávať, že proste tie alty by boli silnejšie ako Bitcoin, tam si väčšinou každý vyberá ten Bitcoin. No a tu nás sme mali teda krásne dno a znova veľmi dôležitý moment bol tu na 28. decembra, čiže takto koncom minulého roka. A keď si pozriete niektoré grafy, tak tie altcoiny sa v skutočnosti rozbehli naozaj až koncom toho minulého roka. Zatiaľ, čo napríklad vtedy Bitcoin, hej, pozrite sa tu na. Tu na konečne nejaký signifikantný prieraz prišiel až nejakého 28. decembra. Zatiaľ, čo keď sa pozrieme na Bitcoin a pozrieme sa na jeho graf, tak tu na nejaký silnejší prieraz prišiel už 26. októbra. Čiže áno, ono to vo svojej podstate vždycky
prvý ide Bitcoin, potom nasleduje Ethereum a potom nasledujú vlastne tie shitcoiny. Čiže veľa, možno si to pamätáte, sme vtedy nechápali, ako je možné, hej, že Bitcoin už je na ATH-čku 7. decembra, už sme atakovali ATH, proste Ethereum bolo nikde. Hej, všetci sme si hovorili, kokos, tak Bitcoin je už na ATH a Ethereum chyba 100% do ATH, takému coinu chyba 200, 300, aj 400% do ATH. No a to nám práve ukazuje ten graf Ethereum voči Bitcoinu, že ten kapitál sa teda až koncom decembra začal nalievať do altov, potom samozrejme Bitcoin si to stiahol späť, no a tá najväčšia altcoinová sezóna v minulom roku bola od toho 29. marca až v podstate, kým neprišiel 10. mája ten väčší prepad. No znova, altcoiny na tú jar, prvý rástol Bitcoin, on prvý dával proste tie dvojnásobky a podobne a až potom nejakým spôsobom rastli altcoiny, tu nás sme to videli. No a v podstate od toho rastu, kedy to Ethereum dalo svoje maximum, no a Bitcoin išiel na 64 tisíc pred tým letom, keď to spadlo, tak sme začali tvoriť takýto nejaký triangel. Čiže vo svojej podstate, keď som to aj prirovnal k tomu Bitcoinu a Ethereum, ale kľudne si to akože pozrite aj vy, aby som ako keby nezabil celé video len tým, že sa sám seba budem kontrolovať, tak vždycky, keď to Ethereum voči Bitcoinu rastlo, tak sme tu naozaj mali nejakú altcoinovú sezónu. Bolo to aj v roku 2017, bolo to aj tu na v tomto cípe, bolo to aj tu na v tomto cípe. A tu na to rovnako začína vyzerať, že by tu nejaká altcoinová sezóna teda mohla prísť. Ešte keď sa možno na to pozriem formou nejakých Eliotiek, tak toto je naozaj pekne, že 1, 2, 3, 4 a mala by tu prísť tá finálna fáza. A keď sa na to pozriem úplne v jednoduchosti nejakými Eliotkami, tak by to mohlo byť, ja neviem, 1, 2, 3, 4, 5. Samozrejme, keby ich rozoberiem na dennom grafe nejako podrobnejšie, tak vlastne len toto môže byť celá tretia vlna, že toto je 1, 2, 3, 4, 5 a tu sa len skončí tretia vlna, ale to si myslím, že vo svojej podstate jedno, proste tu na z tohto triangla by mal prísť break a mala by prísť nejaká piata vlna. Či to bude piata vlna celkovo, alebo piata vlna vo vlne 3, to je momentálne absolútne jedno, ale jednoducho mal by tu prísť nejaký break. Keď sa pozrieme vlastne na denný graf, tak toto si myslím, že ukážkový triangel. Ukážkový triangel, ktorý je zložený vždycky z troch vln, čiže ABC, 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 ABC. Hej, čiže krásny trojvlnový triangel, ktorý momentálne, definitívne si myslím a úplne jasným spôsobom a hladko prerazil túto hornú trendovku. Momentálne sa snaží preraziť túto rezistenciu a tu na touto hladinou je za mňa teda altcoinová sezóna. To znamená, že my by sme potrebovali možno niečo takéto. Hej, je to to isté, ako keď sme boli na tom dne. To znamená, že ja si myslím, že tá altcoinová sezóna by sa teoreticky, nejdem už dávať nejaké dátumy, lebo zatiaľ mi to moc nevyšlo, od tej septembrovej korekcie, čiže či to bude proste ešte tento rok, alebo to bude v januári, myslím si, že je to absolútne jedno, ale myslím si, že ako náhle tuna je proste ten bod zlomu, kedy by naozaj mohla prísť nejaká altcoinová sezóna, pretože teda v minulosti to tak bolo. Hej, vždy keď Ethereum voči Bitcoinu rástlo, tak sme tu mali nejakú altcoinovú sezónu, ale tie alty proste boli silnejšie. Tuna sme si vybrali, si myslím, dosť veľkú daň, dosť veľkú akumuláciu, dosť veľký priestor na to, aby sa proste ten graf nejako ukludnil. Ten graf vždycky musí byť ako keby v nejakej rovnováhe. Keď sme tu mali proste extrémny rast, naozaj by som povedal exponenciálu, tak tu bola zase extrémna nuda, ktorá by mohla byť zase nasledovaná extrémnym rastom a jednoducho aj z hľadiska tých Eliotiek, aj z hľadiska nejakého celého toho marketu mi tu príde, že tu by malo prísť proste nejaké finále od toho Ethera, kedy by mohlo ísť nejako stabilnejšie hore. A tu, keď sa vlastne pozrieme na analýzu dominancie, tak keď si dám ten weekly graf, tak za mňa akože ten úplne základný predpoklad, s ktorým neúplne všetci môžu súhlasiť, je teda ten, že tým, že momentálne tých altcoinov už máme oveľa viac, tak podľa mňa by sme mali prekonať toto dno z roku 2017-18, pretože áno, aj vtedy bolo, ja neviem, 2-3 tisíc altcoinov, ale proste teraz tých altcoinov je násobne menej. Takisto, keď sa pozriem na to formou Eliotiek, tak tu navidím proste nejakú prvú vlnu, druhú vlnu, tretiu vlnu, štvrtú vlnu, piatú vlnu a takisto mi to tu vychádza, že ak by som toto možno obchodoval aj ako aj nejaký coin, tak tu mi to vychádza, že tu by malo prísť to proste posledné finále, ktoré by nás malo dostať proste na to dno, mali by sme tu navytvoriť dno a tu už by zase tá dominancia mala rásť a
toto už by kľudne akože mohol byť nejaký bear market, hej, kde tá dominancia zase bude raz, ale malo by tu prísť podľa mňa nejaké finále, tá konečná piata vlna. Takisto keď sa pozrieme na ten graf z hľadiska rovnováhy, tak tu sme mali akože extrémnu altcoinovú sezónu, hej, proste na tú jar zase vidíme, že to presne tie mesiace aj tu, na kedy sa tá altcoinová sezóna definitívne rozbehla, v tom marci, marec, apríl, máj. Tu navidíme tú veľmi silnú altcoinovú sezónu. Po veľmi silnom poklese príde zase veľmi nudný pohyb do strany, čiže jeden extrém strieda druhý extrém. No a tu na, je to možno taký naozaj otočený graf toho Ethera. Tu na by malo prísť podľa mňa nové dno. Keď sa takisto pozriem na denný graf, na tú dominanciu, tak tu nás sme síce spravili double dno, tu sme nedokázali spraviť nejaký vyšší vrchol, spravili sme nižší vrchol a očakávam naozaj nejaký pokles. Dáva mi to logiku aj z hľadiska akože tých minulých bull marketov. Ten bull market vždycky zatiaľ končil tým, že bola altcoinová sezóna, tie altcoiny vo veľkom pumpovali. Teraz to bude možno taká zmena, že možno nebude pumpovať úplne všetko, možno niektoré coiny už ani nedosiahnu na svoje maxima a ATH, ako napríklad XRP, Zcash, Dash a podobne, akože to je úplne normálne, pretože tých altov je momentálne naozaj veľa. Ale ja si myslím, že tá altcoinová sezóna by teda mala prísť a že všetko vyzerá a je pripravené na to, aby proste tá altcoinová sezóna prišla. Takisto tu na nejaký graf celkovo tej kapitalizácie altov. My proste držíme tu na absolútne kľúčový a zásadný support. Hej, tu na v podstate len testujeme tieto predošlé vrcholy, pretože tu sme mali vrchol, boom, padli sme, tu sme ho otestovali, boom, padli sme, teraz sme ho prekonali a teraz ho testujeme. Čiže akože ja viem, že je to možno nuda, hej, je to denný graf, proste je to nuda, nehybe sa to tak rýchlo, ale tu na akože z hľadiska tej technické analýzy my robíme akože všetko to, čo by sme mali, hej. Vrchol, ten vrchol bol prerazený, otestovaný, preto by bolo ideálne, keby my sme už akože z hľadiska tej kapitalizácie nepadli pod túto hladinu. A takisto to tu vyzerá, že by sme kľudne mohli ísť na nové maximum. Čiže ja keď sa pozerám akože celkovo na tie altcoiny s tým, že absolútne zásadný a kľúčový je pre mňa graf Ethereum, Bitcoin, tak za mňa to naozaj vyzerá dobre a vyzerá to tak, že by tá altcoinová sezóna proste mala prísť. To ako bude vyzerať, tak to proste môžeme hádať, či bude pumpovať všetko, ktoré odvetvia budú pumpovať a podobne. My sa na to samozrejme pripravujeme. Ja ak by som mal povedať o nejakých odvetviach, tak za mňa je to akože metaverse. Ej, ľudia v členstve, čo majú naše VIP členstvo, už keď poviem metaverse, tak možno sa im chce už až vracať, pretože to hovorím naozaj stále. Ale tu na jednoducho poviem len to. Grayscale si myslí, že Metaverse bude ďalším biliónovým odvetvím v budúcnosti. Facebook sa premenoval na Meta, hej, čiže Facebook buduje nejaký virtuálny priestor, nejaký virtuálny svet. Správa z tohto týždňa. Adidas si nedávno kúpil virtuálny pozemok v Metaverse. Tento virtuálny pozemok oni kľudne môžu ako keby využiť na to, aby tam otvorili nejaký svoj virtuálny obchod, hej. Teraz už to aj Grayscale. A ešte som vlastne zabudol tu na dodať na našom telegrame, že celý posledný Palm Beach report bol venovaný Metaverse a bolo to venované, ten Teka to viedol, ten Palm Beach report v takom štýle, že chyba, ktorú som urobil, ale už ju teda neurobím a tá chyba presne bola, že sa tomu Metaverse nevenoval. Čiže za mňa akože akí väčší hráči už toto môžu ako keby ospevať. Máme tu najväčšiu sociálnu sieť Facebook. Máme tu jeden z najväčších fondov, aj keď neviem, či to správne tak nazvať, proste Grayscale. Máme tu Palm Beach, čo je jedna z najrenomovanejších krypto ako keby fundamentálnych skupín. Máme tu Adidas, takže ten Metaverse má podľa mňa naozaj obrovský potenciál. No a práve ak hovoríme o nejakej altcoinovej sezóne, tak by som sa zameral a ja sa naozaj zameriavam na tie metaverse coiny, pretože to si myslím, že bude mať potenciál. Viac už teda akože vo VIP členstve tuto nejdem nejako rozoberať, ale ja som založil aj Metaverse a Gaming oficiálnu CZSK skupinu, čiže tam 1300 členov. Link na túto skupinu máte dole v popisku, čiže kľudne sa tam pridajte. Komentujeme tam práve Metaverse, dávame si tam proste, je to free, hej, prosím vás, toto není platené, je to free, dávame si tam nejaké tipy na Metaverse a podobne, čiže toto je za mňa veľký potenciál a určite odporúčam sa tomuto odvetviu venovať, pretože aj keď to znie možno nejako úchylne alebo divne, ale proste sme v 21. storočí a toto je bohužiaľ budúcnosť. No ale poďme späť na grafy, takže takto za mňa Ethereum, Bitcoin.
Máme tu v podstate prekonané dve rezistencie z troch, máme prekonanú túto trendovku, máme prekonanú túto rezistenciu a posledné, čo teda ostáva prekonať, je vytvoriť to nové ako keby maximum a naozaj si myslím, že tá altcoinová sezóna je za dverami. No a keď sa pozriem proste na niektoré coiny, hej, tak proste za mňa akože tie coiny, veľa z tých coinov vyzerá nejako takto, proste za mňa tie coiny ako keby sú pripravené, že jasne, môže tu prísť nejaký fake, nejaký výdrb, alebo ak Bitcoin spadne, nehovorí, môže prísť, predsa len toto sú shitcoiny, ale akože naozaj veľa z tých coinov proste príde ready. Keď si pozriete napríklad coiny voči Bitcoinu, a to teraz naozaj nemám pripravené, čiže kliknem len tak na hociaký coin, tak tu naproste, vždycky keď sa na to pozriete formou cyklu, tak máme tu rast, máme tu pokles, máme tu konsolidáciu a toto je už oblasť, kde sme my teoreticky už mali akože strieľať. Máme tu rastové obdobie, máme tu poklesové obdobie, máme tu konsolidáciu a teraz proste tie coiny, aby som sa akože nečudoval, a to je jedno, či je to beam alebo možno niečo iné, aby som sa nečudoval, keby išli zase robiť niečo takéto. Proste tie coiny sú na supportoch, sú vyklesané, mali tu aj pohyb do strany, môžeme si zo strany pozrieť akože nejaký ďalší iný coin, proste toto tiež. Bol tu brutálny rast, tu na ako keby nejaká distribúcia, pokles, no a kde sme? Sme proste na najsilnejšom možnom supporte. Hej, úplne zase ten graf sa vrátil tam, kde začal, vymazal celý tento rast, vrátil sa tam, kde začal a taktiež by som sa napríklad nečudoval, keby sme tu na akože vytvorili vyšší high a išli takto. Takže to dno na tých altcoinoch, nemusí to byť úplne toto dno, ale myslím si, že sme blízko a ten graf Ethereum voči Bitcoinu to ukazuje. A dneska napríklad, keď som si pozeral tie midterm coiny, tak oni sú naozaj akože veľmi dobre nastavené. Hej, tu na nejaké nové, proste toto všetko by podľa mňa malo ísť smerom hore. No a to by bolo v krátkosti o altcoinoch. Samozrejme tých altcoinov by sa dalo ukázať nekonečno, ale myslím si, že tú podstatu ste úplne pochopili, že čo som tým chcel povedať. No a za mňa, aby som dal tomuto videu nejaký záver, tak myslím si, že najdôležitejšie teraz graf Ethereum Bitcoin. Vždycky v minulosti sa celý ten bull market končil tým, že prišiel nezmyselný rast na altoch, na shitoch, tá altcoinová sezóna. Teraz tá altcoinová sezóna, myslím si, že bude niečím iná, pretože furt ten cyklus je trochu niečím iný, není to úplne jedna k jednej, čiže ja si myslím, že to bude iné tým, že niektoré coiny, ktoré mali v 2017 brutálny hype, ako to XRP, Verge a podobne, nemusia dosiahnuť nové ATH, pretože sú tu nejaké nové, lepšie coiny. A myslím si ale, že vo všeobecnosti, že tá altcoinová sezóna príde, že bude silná a myslím si, že budú v nej práve rásť tie coiny, ktoré sú ako keby v tých trendy odvetviach, čiže ten metaverse odvetvie, gaming odvetvie a ďalšie rôzne takéto trendy odvetvia, DeFi, NFT odvetvie, proste tieto coiny si myslím, že asi pôjdu najviac. No a myslím si, že tá altcoinová sezóna je celkom blízko, naozaj chytiť ako keby dno na tom grafe v reálnom čase je strašne ťažké a z hľadiska technické analýzy my vieme určiť dno, až keď vlastne bolo. Ej, na to, aby sme my z technické analýzy vedeli určiť, OK, toto je dno, tak my tam potrebujeme vyššie high, prelomiť nejakú trendovku a ideálne aj vyššie low. A samozrejme, my už keď máme nejaké vyššie low, je prelomená trendovka, proste celkovo sme vyššie v tej štruktúre toho grafu, tak samozrejme už nie sme na dne, ale vieme povedať, OK, tak toto bolo asi dno. Čiže ja si myslím, že to dno je celkom blízko. Nejdem tu naozaj odhadovať teraz, že či sa tá altcoinová sezóna nejakým spôsobom rozbehne ešte tento rok alebo nie, ale myslím si, že tie grafy Ethereum voči Bitcoinu, dominancia aj celkovo tie grafy sú ako keby pripravené na tú poslednú vlnku, na to ukončenie toho bull marketu, čo mi celkom aj sedí s celou tou konšteláciou, že ten bull market by mal pomaly vrcholiť. Takže no za mňa toľko a ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, no a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.